jednosmerné premávky. Žiadne cúvanie, furt len dopredu. A Tomino sa rúti do cieľa. Z Klieštiny. Je to klasický motor do štvorkolky, 110. A ja pátrám v mojej pamäti, je to replika dedovho traktora, dokonalá imitácia. Až na ten motor, kde to mám Mercedes. Tak ale začíname od 110, skončíme pri 300 Mercedesoch. A Ondrej sa narúti do cieľa, časomiera pripravená. Áno. Aj keď nemal späťáky, cúvanie bude celkom dobre. Doma, okolo domu, vody na tom drevu. Na týchto súťažiach môžeme vidieť, že ľudská vynaliazovosť nemá hraníc, dokážu robiť traktor aj z motorky, metre trate. Tieto traktory prerazili až do Indie, do Kuby. Je to úplne jednoduchý stroj. Bol delený na Ačko a Káčko. Ačko bolo tzv. Agro, určený na oranie. Káčko bolo zdvihnutá verzia. Cúvanie bez problému. Každý späťák mu vraví, môžeš. Späťáky sú v červenej farbe. Je to doplnková výbava. Sladké koláčiky. Takže hlavne uzávierku. Tie červené závažia sú slabé. Švagrovia musia pribrať do budúceho roka. Na tej uzávierke sa nedá zase vytočiť. Daj tam veľkú tú spatečku. To sa nepovedal ja, to tvoj kamarát. Ale už sa to blíži, posledné metre. Tu je ten rozbeh väčší, ale nákova, Talani nákova, nie že ma tu prejdeš, takže není na ňom moc rýchlotý, ale stupňuje tú rýchlosť, slúbil a drží slovo, spátečka. Je tam motor 1.6 hladký diesel, Golf, zadná náprava 1203 a tá zákulisná informácia nebrzdí. Ale tak pri takejto rýchlosti tá brzda zbytečná.
mu navíjak, potiahnite ho. Zatleskajte mu, dal mu vašu bez problému. Polkovník, je tam motor 4203, klasická stenovačka, nápravu má zadnú vetrieskovú, predná je robená, tá zadná vetriesková náprava je pevná, má uzávierku. Len nevýhoda je to, že ten zadek je ťažký v tomto bahne, ale zase na domáce použitie je to silná náprava, vydrží. Bez problému preskočil cez ten traktor, bol sem prehodil. Prostá! Neviem, či sa závodníci trošku neboja. Majú trošku strach v očiach. Aj počujú, tak je dobre. Igor svoj stroj vyšulikal. Je tam, všimnite si tú bravúrnu jazdu na smerových brzdách. Niečo neskutočné. A teraz mašina ďalšia. Plný kotel. Trikrát a bez problému. Udravil smerovačné brady, neviem, pekne. Tento stroj volá Kultivák. Je to klasické káčko. Chalani, napravte tam tú pásku, jak sa dá. Zúvanie naraz. A on to otočí o 180 stupňov. Neskutočná otočka. Ďalšie cúvanie Škoda, posledné sekundy, ale aj tak stále dobrý čas.
chalani pod kapotou. Poprosil by som chalani potom napravte tam, kde kolíky trošku, ale až keď rozsúvam. Časomiera. Je to na hodiny. Pozor, chlapci, tu bude aj blato lietať. Základ je nájsť dobrú rýchlosť. Čilo nezabudne na rúrbu. Brzdy fungujú. A teraz súvaj rovne pomedzi kužele. Takto pôjdu ostatní štvorkolkári, žiadne, nebudeme to zdržať. Výborne, plesk. A teraz to vám ukáže, čo tento stroj dokáže. Ja myslím, že to bude podstatne lepší čas ako niektorí chalani. Roman, ty tu čo lopatuješ? Ja sa tu mám opäť. Jaj, nemá čo robiť. Roman sa kreslapie. Ja ju nepoznávam. Zatlieskajte jej! Podaj sa, Miro, to dá! Miro, nezavadzaj jej! Na garáž a prvý hotel a kladivo. Takže benzináčik
taliansky. Obrovská výhoda, tieto veľké drapáky. Tieto šipy sa isto nezadúbia blatom. Šikovný strojík. Tento motor má okolo 40 kW, keď si porovnáme tie ostatné traktory, celkom nízky výkon. Ale zase váha a tábačná bez problému. Jasné. Obrovský pokles. Takže myslím, že teraz na nejaký númer. To bude tiež jeden z najlepších časov. Martin má dorobenú prevodov hydrauliku aj vpredu, aj vzadu, takže ten stroj využíva doma. Takže Martina vidím už cieli. Tak ako som hovoril, bezproblémový prejazd, bez ťahania. A nad hlavami stále lietá vrtuľník. Keby ste mali záujem, bude lietať až do večera. Je tam nejaká rada, ale ešte do večera sa dá odjazdiť. Takže pozor pri cieľa. Martin sa páli. Sámko na to, aký je mladý chalanisko, tiež má už skúsenosti, niečo odjazdené. A to už má výhrať je silná. Pozor pri tej trati, pozor! A bez Ale dobrý Takže sám sa učí cieľovej rovinke. Pozor pri tých páskach, ešte sa musí otočiť, zúvnuť. Samotéž s upraveným make-upom sa blíži do cieľa. Pozor, priestore cieľa. Bude też pekne vymaľovaný. Takže Tomáš, dávaj tú druhú mašinu bez ťahania, bez problému. Krásne. Janka, obráti to blato z toho kabáča. A z tých šiach to chalani posprašujú. Kto chce tombolové lístky ešte si zakúpiť túto v priestore štátu. Vidím, že aj offroadáci sa tu zbiehajú. Ináč vynechali sme pre traktory prvé dve jamy, ktoré boli takmer nepriechodné po minulé roky. Uvidíme, kto z offroadákov naberie odvahu na tú jamu. Kvázi už máme tretiu jamu, ktorá sa stala nepriechodná. Takže Tomáš, posledné parkovanie, posledná garáž. S prehľadom, s rozvahou, búcháme.
hrozne záleží na tom, akú stopu si vyberú tí chalani. Je to o skúsenostiach, ale aj o odvahe. Tibor je z Oščadnice. Svoj traktor vykonajú mali gátu. Takže nezabudovali bolcne prehodiť. Pravte tu priestor, tuto priestor cieľa, lebo oni chalani dobiehajú. Nie vždy si neprostí brzdia. Posledná garáž. Tak na doraz. Kladivo. Kristián má motor Zetorku 52, takže silný motor, prevodovka aj nápravy Tatra 805. Má aj natáčanie zadnej nápravy, takže keď sme mali tu žele výhoda. Preto by to cena. Uvidíme, ak si poradí v tomto novú mašinu. Ešte nás čaká zopár želiezok ohní, silné stroje, trieštiny, beh tejto zabahnenej trati. Prvá cena v fľaše šampanského. Všetky 4 kolesa. Takový máme. Pozor, tuto priestore cieľa, ale nedojazdajú. Dajte sa na bok. Takže Kristián posledné metre do cieľa. Je navešaný. Kategória 4x4. Motor Hilco Daily 2,5 turbo diesel. Takže slušný výkon. Prevodovka takisto Iveco. Nápravný Samuraj. Kombinácia prevodovka Iveco Samuraj. A takisto, ktoré sa obávali pred týmto. Podporte ho, zatleskajte mu. A veď na víťaza. To si krásne povedal. Ale jak tá správa chyba poplačí? Chalani od Oravy prišli konkurovať Medveď týmu. Takže vidíme ho v cieli. Hej, spátečke. Pozor. Koď. Kategória 4x4, svoj traktorík a guľový blesk, tak ide. Dávajte si pozor pri tej trati, využívaj smerové brzdy, takisto výhoda, takisto náročných tratiach. Potom je na TDIčko, to isté, čo mali chalani traktoria predtým, takže slušný výkon takisto.
Takže Šimon mal 3. miesto minulý týždeň v Zázrivej. Takže tu máme sa medailu vyriešenia z Zázrivej. Tento drží aj pravidlá cestnej premávky, aj smerovku má zapnutú. Dobre, zabil. Smerovka musí byť. TDIčko, 110 koní, cieľová rovinka, pozor, v cieľovej rovinke. Vieš. Takisto Adem má výborný čas. Hento, Sanie jako tam. Je tam poznat. Je to neskutočne silný motor, 6-válec Mercedes. Myslím, že aj chalani z Klieštiny, tí sú známi s tým, že montujú Mercedesové motory. Je to obrovská sila, silné krúťáky, aj vydržia tie stroje. Najedte sa. A vidím Jara v cieľovej rovinke. Dve garáže, dovážené na mute. Takisto má make-up. Jaro dáva to úpecky. Tak výborne. Váš má rovnaké podmienky. Dobre, Jaro, neboj sa, čas je výborný. Stoj. Ja ti spravím ručnú. Na trate máte silárčík, habovky, kategória 4x4. Máme motor Fiat 1.9 TDIčko. Prevodovka Fiat 1.8. Nemusia ani ťahať. A ďalšieho adepta máme na svojho víťaza. Tento chlap tu má 2 traktory. Takže Matej, ja už vidím, počujem. Až sa bojím, jak to tu zašustá zas. Neskutočne sa hrá písni. No tak postupne pridáva. To by bolo. Takisto upravený facelift. Pozor, Matej, brzdy. Minulý týždeň Zázrivo. Miro ide na doraz. Neskutočne sa tí malé robia. Uzávierky, náprava, Čo? Lebo to má motor v Bavorách. Musím povedať, že Miro bol pravidelný účastník týchto našich súťaží. Po jednej nehode, čo sa mu stala, 2 roky výpadu, mal veľké zdravotné problémy, k tomu, že to neubrzdí.
bez problému dal tú prvú bažinu veľkú, ktorí ostatné nedávali. Je to klasická kubotka trojvalec, prevodovka Iseky, takže je to stroj skorej stvorený na roľu. Ale keď pôjde bez nejakého zaváhania, takisto môže zamiešať karty na prvých miestach. Takisto sa vyhral, všimnite si tú späteľnú úpravu na tom stroji. Uvidíme dať aj túto bažinu. Bol sa pachne, ale ide bez problému. Je to ako je to blíže tam je zlato. Ale dalo, potlaskajte mu. Ešte mi chýba v štartovom boli 16-ka. Taraj Michal. Ty si? Áno, sa A kde si bol? to má na to role. Takže už uvidím cieľová rovinka, plno blata navešaného na ňom. Nemalo to kedy opadať, tá rýchlosť nie je taká brutálna pri tých ostatných traktoroch. Ale Marek ide na istotu. Traktory, ktorý je veľmi užitočný doma. Vidíte vzadu hydraulika, trojbodový záves. A cieľová rovinka. Dal tam ten vyšší prevodový stupeň. Výborne. Buchnúť. Je to o skúsenostiach, o odvahe, ale aj o výkone toho traktora. Nápravý gas, takže ten stroj vydrží. Priestore cieľa, Bucháš. Ja myslím, že to je premiéra tohoto stroja. Miro s ním ešte nebol prvýkrát u nás v Papradne. Ale je už vymakaný na zámierky, na obidvoch nápravách, prevodovka i Paurák, Árov. Takže kombinácia ideálna na takúto silnú prevádzku. Asi všimnite vzadu, dva kardány, dva navijáky. Nestačil mu jeden, dal tam dva.
dizajnovo, aj motorovo vymakané všetko. Nešťastná náhoda, Miro mal veľké popáleniny, ale dostal sa. Nezamieril na stroje. Toto bude výborný čas. Takže cieľová rovinka, obrovský potlesk, podporte Mira, je to chlap, skúsenosti, búchami. Ešte posledné cúvanie. Časomieru máme. Dobre, posledná garáž, cieľová rovinka. Ani zablatený. Búchame, búchame.
že sa tam neutopil nikto v tej bažine, moje nervy. Potom hore chalani hasiči, hasičiavnici majú vodu, tí vás osprchujú vysokým tlakom. A už môže pripraviť traktor. Môj Fredo! Ja by som poprosil traktor číslo 10, keby sa sem dostavil. Ivan! Dušov! Možno. Pojď do toho! Takže na trati zatleskajte ich, podporte ich. Ale mám aj detské pre nich. Možno sa po trati niekto pridá. Ja právom stále hore! Ja právom stále hore! Pripravený? Nie! Tento dal tiež na kraťasy. 3, 2, 1, ideš! Andrej Bereš. Kde jsem?